sobotu 11. apríla sa v telocvični vo Vyšnom Kelčove stretli strelci všetkých vekových kategórií na 14. ročníku súťaže v streľbe zo vzduchovky. Organizátormi súťaže boli už tradičné občianske združenie Voľný čas a DHZ Horný Kelčov. Napriek tomu, že bolo konanie streleckej súťaže posunuté z obdobia zimy do začínajúcej jary, s ktorou prichádzajú aj nevyhnutné jarné práce, si prišlo svoje umenie v streľbe zo vzduchovky porovnať celkom 33 súťažiacich. Súťažiaci v kategóriách starší žiaci a žiačky súťažili v streľbe na kruhový terč v ľahu, juniorky a ženy v ľahu na kruhový terč a redukovaný terč jelenia a juniori a muži mali disciplíny náročnejšie v ľahu na kruhový terč a v stoji na redukovaný terč jelenia. Pýtate sa, ako to dopadlo? Nech sa páči, tu sú výsledky. Občerstvenie počas súťaže zabezpečili členovia dobrovoľno-hasičského zboru a tak sa súťažiaci, ale aj diváci mohli už tradične občerstviť nielen v bufete, ale aj výborným kotlíkovým gulášom z diviny.